Neviem ako vy, vážení diváci, ale ja som začal chodiť do školy pred 65 rokmi, teda poriadne dávno. Bolo to v školskom roku 1957-58 a do prvej A triedy 11-ročnej strednej školy v Žarnovici, do budovy dnešnej cirkevnej školy, nás chodilo 35. Prečo to spomínam? Predmetom dnešnej relácie Vyblednuté časom bude opäť začiatok jedného školského roka, ale oveľa neskôr, 2. septembra 2010. S kamerou televízie Panoráma navštívime v Žarnovici strednú odbornú školu a obidve základné školy. A vy, čo ste boli prváčikmi, nejako tak dávno ako ja, môžete pri tom spomínať. Všetko bude pretvorené, a obnoví štvárnosť zeme. Aby nám dávalo dať Duchu Svätého, osvecoval náš rozum aj naše srdce, aby sme dozrievali na dospelých ľudí. V tejto príležitosti pri Svätej omši prosíme o dať Ducha Svätého, ktorý tak aj v tejto chvíli a zaspívajme. Filmový záznam z 2. septembra 2010 začína slávnostnou svätou omšou Veni Sancte, ktorú v kostole svätých Petra a Pavla v Žarnovici slúžil pán farár Branislav Kopal. Nebola určená len pre žiakov cirkevnej školy a na začiatku každého školského roka sa konávala aj v minulosti. Ako prvú školu navštívila televízia Panoráma strednú odbornú školu, ktorá si ako nástupnícka vzdelávacia inštitúcia v roku 2010 pripomínala 60 rokov existencie učňovského školstva v Žarnovici. V školskom roku 2010-2011 chodilo do strednej odbornej školy 276 študentov a učňov. V prvom ročníku ich bolo 84. Základná škola na ulici Fraňa Kráľa mala za sebou hektický predchádzajúci školský rok. Pre finišujúcu rozsiahlu rekonštrukciu hlavnej budovy školy a jej upratovanie privítala riaditeľka magistra Gabriela Debnárová 595 žiakov vo štvrtok 2. septembra 2010 pred pavilónmi školy na Kľakovskej ulici. Boli tam aj rodičia, ktorí so sebou priviedli 55 prváčikov. Vyučovanie sa na škole začalo v pondelok 6. septembra 2010. Do základnej školy Andreja Kmeťa začalo chodiť v školskom roku 2010-2011 124 žiakov. Do školských lavíc poprvýkrát zasadlo pred zrakmi rodičov 12 prvákov. Pre úplnosť treba ešte spomenúť špeciálnu základnú školu so 61 žiakmi, z toho s 5 prvákmi. V Žarnovici začínali školský rok 2010-2011 naposledy dve samostatné materské školy, ktoré čakalo zlúčenie. Okrem toho ešte základná umelecká škola a centrum voľného času.
Nechce sa ti, vyskoč neskôr. Školský zvonec znie kamarát. Ja by som zaželala príjemné, dobré ráno a privítala 10 mesiacov plných práce, učenia, skúšania a všetkých vecí. Som prvýkrát túto slávnostnú chvíľu. Mi dovolte, aby som medzi nami privítala pani viceprimátorku, pani inžinierku Alenu Kazimírovú. A medzi nami vítam aj vedenie našej školy, pani riaditeľku, pani magisterku Gabrielu Debnárovú. Ja, pani magisterka Miroslava Urbanová. No, aby sme vás veľmi dlho nezdržiavali, dovolte mi teraz... Dovolte, aby som vás osobne privítala na slávnostnom otvorení školského roku 2010-2011. Spoznali ste nové nádherné kulty našej vlasti a možno ste získali nových skvelých kamarátov. Určite aj s ich pomocou teraz lepšie znášate tam predovšetkým malých prváčikov. Vy, milí prváci, stojíte teraz pred krásnym, no i zodpovedným... Veď život je jeden z najväčších klenotov, ktorý dostávame. Mnohým z vás, a nie sú to len malí prváčikovia, ste to aj vy deviatáci, hlavovíria myšlienky. Aký bude tento školský rok? Čo mi prinesie? Aké ma čakajú novoty a prekvapenia? Nenastúpi, to mi aj hovorila, čo mi zmykšová, že tá zmena. Každú hodinu, a to môžem hovoriť. Každú hodinu, a ty sa ako
Zatiaľ sa ešte uvidíme, teda predpokladám, že prídete. Určite viem, že budete chodiť ráno s deťmi a povedať starším. Rozhovor kedy bude? Zajtra. Zajtra už by mal byť potvrdený. Rozpreta vás nepozývam, aby ste mali prehľad o škole a potom sa ešte tiež môžeme stretnúť a porozprávame si ďalšie veci už priamo v práci s deťmi. Takisto. Aj v pondelok, aj vtorok. Len do pol 11.3 hodiny. Dalo by sa skončiť ten za 5. Lena by mala s tým ísť. Pôjde s tým, že tiež tak ja si budú tiež tak hodiny. Nie, ty majú už pomalu za to len pre zvedel skrátené. Takže pôjde, môžem zostať už. Zabudla, tak poslednú vec som si nemala s tým, že som tam plán, že sú samozrejme financie. Majú vymáto s ním potom a chcela by som aj založiť triedny fond na dovybavenie triedy. Ja som všetky netreba, nie. Všetky predpisové zostávnikú ste zaplatili na zápise a ďalšie zvyčné. Netreba.